Teraz vám prinesiem ďalší zdroj. Nachádza sa to na portáli Startitab z 19. júla tohto roku. Dôchodky klesnú o štvrtinu, najviac ohrozené sú dve skupiny ľudí. Mladší Slovákom hrozí chudobná staroba. Toto vychádza tak, že žena, ktorá odíde do dôchodku v roku 2025, bude mať po 30 rokoch práce 861 eur mesačne. Je rovesnička s rovnakou kariérou a rovnakým počtom detí, ktorá bude odchádzať do penzie o 25 rokov neskôr, dostane len 638 eur. A to bez toho, aby bol akýkoľvek legislatívny zásah. Dôvodom je hlavne demografická kríza, ktorá priamo ohrazuje dôchodky. V roku 2040 bude na Slovensku o tretinu menej ľudí vo veku od 25 do 44 rokov. To znamená, že do penzie začne chodiť silná generácia Husákových detí. Najhoršie z tohto výjdu bohužiaľ živnostníci, ktorých je 350 000 na Slovensku a odvádzajú si minimálne odvody. Z týchto odvodov im vyjde maximálne 438 eurový dôchodok. Analytik, ktorý sa podielal na písaní tohto článku, vypočítal, že pri 7% hodnotení na 10 rokov vytvorí majetok 52 000 eur. Za 20 rokov 156 000 eur a za 30 rokov 366 000 eur. Tento analytik ale berie percento, ktoré nie je isté, to znamená, týchto 7% nemusí byť o rok, ani o 2, ani o 10, o 15, ani o 20. V predošlom videu som vám robil taký maličký prepočet, koľko dokáže spraviť zlato z peňazí. Máme tu aj tretí dôchodkový pilier, ale bohužiaľ tento nestačí. V rokoch 2019 až 2023 síce stúpol priemerný ročný príspevok z 224 na 395, no v posledných 2 rokoch opäť klesol. Aktuálne je len 311 eur ročne, to znamená o 26 eur je to menej. Slováci sa trošku menia, začínajú investovať a medzi poslednými 3 rokmi ich počet narastol o 60%. Problémom Slovákov je ale konzervatívny prístup. To znamená, Slováci investovali do najobľúbenejších zmiešaných fondov, ktoré ponúkajú ale ten najnižší výnos. Výsledkom je to, že my Slováci najmenej šetríme v Európe. Minulý rok to bolo pod hranicou 4%, 2 roky predtým to bolo 6%. Je to ale jedna z najnižších úrovní v Európskej únii, kde je priemerom okolo 15%. Nie je problém, koľko si odkladáte, ale tá ich forma. To znamená, buď ich majú skované pod vankúšom, alebo na termínovaných účtoch. Najhoršie je to mať na bežných účtoch. To znamená, tieto peniaze vám zožerie inflácia. Ako z tohto problému von? V predošlom dieli som vám hovoril o 4. dôchodkovom pilieri, ktorý je nadstavbou 1. štátneho, 2. a 3. doplnkového dôchodkového sporenia. Bavíme sa o zlatom dôchodkovom pilieri.